Ohnisko s murovaným komínom, ručne ťahané mechy, miesto, ktoré rozžeraví aj tie najpodanejšie kusy železa. Tak nejako to vyzeralo v pravej vyhni, v dielni majstra Kováča. Nájsť autentickú podobu kedysi slávneho remesla bol v meste pod hradom Ľubovňa ešte donedávna problém. Prvá vyhňa, ktorú sme mali postavenú, tak bola urobená z mechov z orgána. Pán dekán z kostola rímskokatolického nám dal mech. A vlastne ten mech sme prerobili na kovácky mech a vlastne kovali sme na veľmi jednoduchej výhni, ktorá sa používala možno niekedy na prielome letopočtov. Na originálnu kovácku výhňu si musel tábor pod hradom ešte chvíľu počkať, dovtedy, kým nezauradovala náhoda a neobjavila potomka originálneho majstra Kováča z Brezna. Tomu sa myšlienka oživenia starodávneho a tak prepotrebného remesla zapáčila natoľko, že pomohol postaviť presne takú výhňu, akú vlastnil jeho pradedo. Táto výhňa, ktorá je za nami, je, dá sa povedať, taká replika výhne možno z 19. storočia. Aj tie mechy sú vlastne z 19. storočia. Máme aj tabuľku z tých mechov výrobnú, boli vyrobené v Anglicku. V Anglicku niekedy v roku 1890. Snažili sme sa urobiť autentickú dielňu, ako to vyzeralo niekedy na takých hospodárstvách, lebo vlastne tento tábor, to je vlastne taká imitácia možno nejakého hospodárstva zo 17. a 16. storočia. Takže kovácka výhňa tam musela byť, lebo veľa vecí bolo zo železa a to sa muselo alebo opraviť, alebo spraviť nejaká nová vec. Majstri kováči boli kedysi pánmi ohňa v každom meste i na vidieku. Zo železa zateplá ručným kovaním na kovadline alebo ťažkým kladivom hámroch vyrábali rozličné domáce náradia, podkovy a klince i sami podkúvali konia a dobytok. Svoj medzimestský cech mali kováči z tohto kraja už v polovici 16. storočia. Prvá taká nejaká písomná zmienka o Ľubovni alebo o okolí a o kováčoch je z roku 1551, kedy August, polský kráľ, dal privilégia kováčom z Hniezdneho a Podolinca. Dokonca máme presne lokalizovanú kovácku dielňu na Ľubovianskom hrade, kde vlastne v prvom opise Ľubovianskeho hradu, ktorý je známy, z roku 1564 je lokalizovaná kovácka dielňa. Bez kováckého remesla sa nezaobišla ani vysoká šľachta. Staroľubovnianskí hradní páni si dokonca takýchto zručných majstrov aj zamestnávali. Dokonca vieme, že keď bolo veľa roboty, tak ten správca hradu alebo administrátor si pozýval kováčov z mesta, ktorým tiež platil. Lebo keď sa robili nejaké veľké veci tesárske, tak tí kováči kuli klince. Napríklad ja vlastne tých klincov bolo teda hrozne veľa. Alebo keď sa blížil nejaký nepriateľ alebo chystalo sa k vojne, tak sa opravovali zbrane, plechy, brnenia. Časy, kedy sa pod hradom zhotovovala či opravovala vojenská výzbroj, sú už dávno preč, no aj dnes si právo atmosféru tvrdej kováckej práce môžu zažiť všetci návštevníci historického tábora, hlavne tí najmenší. Môžu si to aj skúsiť, dokonca najväčšiu radosť majú práve z toho kováčstva, kde im kováč vykové strelky do kúši a to sa im veľmi páči, hlavne to červené železo im veľmi imponuje. V tábore okrem kováčstva užili už viaceré takmer zabudnuté remeslá. V sezóne tu hostí víta aj tkáčka, košikárka, hrnčiarka i obdivovaní sokoliari.